Priatelia, natáčame síce s takým trošku časovým odstupom, čiže ja vlastne neviem, aké počasie je u vás dnes, to pri tom vašom dnes, čiže piatku. Pri tom mojom dnes je dnes počasie také, že nás na nahrávanie teda prinútilo ísť dnu, aby ste počuli aj niečo iné ako len šum vetra a možno nejaké klopanie dažďových kvapiek. To počasie nás možno neteší práve dnes, lebo sme radi, keď je vonku pekne, môžeme ísť s kamarátmi niekde na prechádzku, alebo môžeme sa niekde pohýbať, môžeme načerpať vitamín D zo slnka, neviem čo všetko. V týchto dňoch toho máme možno menej, ale napriek tomu aj tieto chvíle nás učia, že treba byť za všetko vďačný Pánu Bohu. Neviem, či sledujete to dianie okolo nás, ale je pravda, že dážď a takéto vlhkejšie počasie je pre prírodu momentálne veľmi, veľmi dôležité. A tak ďakujeme Pánu Bohu aj za to, že ho máme. A ďakujeme mu za to, že sa môžeme znova stretnúť po týždni a že môžeme pokračovať v tom našom premýšľaní nad tým, čo je pre nás, alebo čo pre nás znamená náš doraz, naše spoločenstvo, naša cirkev, naša mládež. O tom budeme premýšľať aj dnes. Máme pripravenú ďalšiu tému pre vás. A znovu by sme veľmi chceli, aby sme sa pri tom našom rozmýšľaní utužili v tej radosti a v tom tešení sa na to, keď zase všetky tie naše dorastové a mládežnické stretnutia obnovia a budeme môcť byť spolu. A keď teraz je toho trošku menej, tak o to viac môžeme rozmýšľať nad tým, aké sú nám tieto stretnutia vzácne a dôležité. Takže vás vítam. Aj dnes sme pre vás vybrali nejaké piesne, ktoré spolu môžeme zaspievať a potom samozrejme tým jadrom toho celého nášho stretnutia, tak ako vždy, bude také spoločné premyšľanie nad Božým slovom a nad tou témou, ktorá dnes znie, že to ten dorast, tá cirkev, do ktorej patríme, je pre nás miestom, kde môžeme nájsť určité povzbudenie. A o tom povzbudení budeme premyšľať dnes. Ja vás povzbudzujem, aby ste vydržali a aby sme sa spolu mohli takto tešiť. Vítajte. Celý vesmír a stvorené veci, nad všetku múdrosť a cesty človeka. Ty bol si skôr, než tento svet začal. Nad všetky tróny a kráľovstva, nad všetky divy, ktoré kedy svet znal, nad poklady a všetky bohatstvá. Veľkosť tvoja zmerať sa nedá. O môj Pán, príjmi ty kríž, strápení, zomrel si Ježiš, údel tvoj, v úzkostiach byť sám, ty padol si, kvôli mne, kvôli Ježiš, údel tvoj, v
ľudskosť a byť sám. Ty padol si kvôli mne, kvôli nám. Dnešný rečník je človek, ktorého veľmi dobre poznám z tých všetkých rečníkov, ktorí doposiaľ boli, teda s výnimkou mňa, lebo tak seba poznám asi najrúbšie. Ale je práve dnešný rečník človek, ktorého poznám už, by sa to pomaly aj na 10 ročia mohlo začať rátať. A je to človek, ktorý je mládežník telom aj dušou už veľmi dlho a stále je to človek, ktorý veľa prináša. Pre nás, keďže mám to šťastie, že sme na mládeži spolu a na tom tej dorastovej službe sme spolu, ale takisto verím, že môže priniesť veľmi veľa aj pre nás všetkých, aj pre vás, ktorí to sledujete. Ja už teraz dám Edovi slovo, ako som spomínal na začiatku, bude s nami premýšľať na tému cirkev, dorast ako miesto, kde hľadáme povzbudenie možno z Božieho slova, možno z vzájomného spoločenstva, z modlitby a tak ďalej. Edo, máš slovo. Ahojte dorastiaci, akéhokoľvek veku. Dnes budeme hovoriť na našom spoločnom doraste o téme povzbudzovanie. Teda konkrétne povzbudzovanie cirkvi. Aby som bol presný, tak téma je cirkev, miesto, kde nájdeš povzbudenie. Keď som hľadal nejaký biblický text, ktorý by sa nám hodil k tejto dnešnej téme, našiel som v prvom liste Tesalonickým v 5. kapitole od 9. po 11. verš napísané toto. Lebo nás neurčil Boh na hnev, ale aby sme dosiahli spasenie v našom Pánu Ježiši Kristu, ktorý umrel za nás, aby sme spolu s ním žili, či bdieme a či spíme. Preto potešujte sa vo spolok a povzbudzujte sa navzájom, ako aj robíte. Neviem ako pre vás, ale pre mňa slovíčko povzbudzovanie sa spája vždy s nejakou aktivitou. Proste nedá sa povzbudzovať niekoho, kto nerobí nič. Akože ideš, dobre spíš, ide ti to. To je proste ťažké. Keď niekoho povzbudzujete, tak chcete povzbudiť to, čo robí, čomu sa venuje, chcete, aby bol v tom úspešný. Napríklad, keď sa niekto učí na kolobežke. Takže prvá vec, čo sme si všimli, je, že povzbudzovanie sa vždy spája s nejakou aktivitou. V tomto našom texte je konkrétne v 10. verši napísané, že Kristus umrel za nás, aby sme spolu s ním žili. A tá aktivita, ktorá je tam skrytá, je žiť s ním. Slovičko žiť je také všeobecné, ale zároveň je to to najdôležitejšie, tá najdôležitejšia aktivita, ktorú robíme. Každý z nás by chcel žiť svoj život naplno, zažiť nejaké veci, robiť zaujímavé veci, žiť zmysluplný, dobrý život. A tu je napísané, že tom sa máme povzbudzovať. Žiť s ním, s Kristom. Lebo kto by už vedel viac o živote, ako ten, ktorý sám hovorí, že ja som život a hovorí o tom, že on vie, čo je dobré aj pre nás, aj pre tých ostatných. A chce, aby sme tak žili. Chce, aby sme mali život plný a zmysluplný. Je to teda tá najlepšia vec na povzbudzovanie je život s Kristom. Preto nás tomu aj Biblia vyzýva. Druhá vec je, že ako?
môžeme ľudí motivovať k tomu, aby žili s Kristom tým, že im povieme o tom, ako s ním žijeme my. Alebo tým, že sa budeme za nich modliť, alebo tým, že sa s nimi budeme rozprávať, alebo tým, že budeme sa snažiť žiť tak, ako žil Kristus. A pre kresťanov je tu taká výhoda, že Kristus hovorí, že nás tom nenechá, že bude s nami v tom všetkom našom žití. A keď robíme to povzbudzovanie, máme to robiť navzájom. Totižto Božie kráľovstvo je celé založené na takom slovku, že navzájom. On to tak Pán Boh vymyslel, že v jeho kráľovstve všetko tak funguje. Každý je len síce osobitý, ale je súčasť toho celku. Každý má nejaké zvláštne dary, ktorými môže slúžiť tým ostatným. A tak sa v kráľovstve Božom všetko deje, že navzájom môžeme si spolu slúžiť. Neviem, určite ste v lete, alebo na jeseň, alebo už aj na jar, zakladali oheň. A v tej pahrebe, keď sú tie uhlíky tak spolu a držia sa navzájom, tak ten oheň tak pekne horí. Ale keď sú tie uhlíky tak rozkotúlané, ale nejaký sa zakotúla, tak sa mu veľmi zle horí, veľmi ťažko a začne tak čmúdiť a prskať a začne veľmi dymiť. Tak niečo podobné je to aj so spoločenstvom a s cirkvou, lebo sme volaní k tomu, aby sme robili veci navzájom, aby sme sa v tom povzbudzovali. A je to tak, že nepovzbudzujeme sa z vlastných síl, že je to taký dar, lebo náš najväčší fanúšik je Pán Boh. On je ako ten otec, ktorý chce, aby jeho deti mali dobrý život a chce, aby im to šlo. A tak veľmi nám fandí. A keby mohol, tak by určite dal na náš život taký veľký like, že toto sú moji ľudia a na týchto nám záleží a to týchto chcem, aby žili dobre. A ak sa máme povzbudzovať k tomu, tak najväčšie, čo môžeme na povzbudzovanie nájsť, je keď nájdeme Krista, ktorý nám chce s nami žiť náš život a chce, aby sme ho mali úspešný. Budeme sa modliť. Pane Ježišu, ďakujem ti za to, že tebe na nás veľmi záleží a že chceš, aby náš život bol naplnený a chceš, aby nám záležalo jedným na druhých. A tak ťa, Pane, prosím, keď tomu nevládzeme a sme v tom slabí, aby si nám ty zo svojej moci dával taký ten oheň a tak nám svojim duchom nás viedol k sebe navzájom a tak sa pripomínal do našich životov. A tak ti ďakujem, že sa môžeme stretať aj tak trochu na diaľku a že ty nikdy nie si ďaleko od nás a všetkých nás navzájom spájaš. Amen. Života silou si ty. V tebe mám nádej, si večnou pravdou, ku tebe môžem vždy prísť. Spasenia skalou mojou si pevnou, života silou si ty. V tebe mám nádej, si večnou pravdou, ku tebe môžem vždy prísť. Pane, verím ti, v teba verím, tvoju lásku poznávam. Ty mi pomáhaš, keď nemám síl, svoj život ti prinášam, svoj život ti prinášam.
života silou si ty. V tebe mám nádej, si večnou pravdou, ku tebe môžem vždy prísť. Pane, verím ti, v teba verím, tvoju lásku poznávam. Ty mi pomáhaš, keď nemám síl, svoj život ti prinášam. Svoj život ti prinášam. Spasenia skálou mojou si pevnou, života silou si ty. Ďakujeme Edovi za jeho slovo, za jeho prínos, za tie jeho myšlienky, s ktorými sa s nami podelil. A tak aj keď naozaj dnes možno máme tých možností na hľadanie toho povzbudenia zo spoločenstva menej, ako sme zvyknutí, ale sú stále veci, kde povzbudenie môžeme hľadať. Každý z nás ho môže hľadať v tom svojom vzťahu s Pánom Bohom a ja vás k nemu povzbudzujem. Ja viem, že tá rutina a to, že sme si už zvykli za tie 2 mesiace na nejaký kolobeh, že urobíme si domáce úlohy do školy, potom niečo zahráme na počítači, niečo pozrieme v televízii a tak ďalej. Že do tejto rutiny sme už nejakým spôsobom určite všetci nabehli. A teraz prichádzajú do toho aj nové a nové príležitosti, a že niečo už môžeme realizovať aj vonku, možno aj s ľuďmi, ktorých máme radi, s našimi kamarátmi a tak ďalej. Ale napriek tomu vás povzbudzujem, aby ste nezabudli na to, že Pán Boh, či je nejaká pandémia, nie je pandémia, či sme v karanténe, nie sme v karanténe, či máme veľa príležitostí alebo málo príležitostí, tak Pán Boh nás stále čaká. A Pán Boh je stále pri nás, ale len čaká, keď sa na ňo otočíme a môžeme sa s ním rozprávať. A ako to ja vždy hovorím, nie je to len taká jednosmerná komunikácia, že Pán Boh nás počúva, keď sa modlíme a čo mu rozprávame, ale je to komunikácia aj z tej druhej strany a Pán Boh sa nám prihovára rôznym spôsobom. A niekto to možno viete vnímať viac pri takom svojom vlastnom premýšľaní, pri tej svojej modlitbe. A niekto to potrebuje mať čierne na bielom a preto Pán Boh napísal ten úžasný niekoľko 100-stranový dopis, ktorý voláme Biblia a kde to čierne na bielom tie svoje odpovede na naše dôležité otázky zapísal. Tak hľadajte povzbudenie vo vzťahu s Pánom Bohom, nedajte sa učičíkať všelijakou rutinou a stereotypom a ja vám prajem, aby aj ten ďalší týždeň bol pre vás plný nejakých nových zážitkov, nejakých krásnych a zaujímavých vecí, ktoré vás posunú niekde v živote. Vidíme sa o týždeň, majte sa pekne.